Dobré ránko, my dnes už máme ďalší deň a práve sme dorazili na Sicíliu, do mesta Palermo. My sme včera už po tej súťaži išli vlastne spať, pretože sme boli dosť unavení a vedeli sme, že dnes chceme skoro vstávať, pretože v Palerme máme toho veľa, čo chceme stihnúť. Takže sme si dnes trošku privstali, no a boli sme už teraz na raňajkách a už sa chystáme do mesta. Viem, že na niektorých miestach nie je povolené natáčať, ale ja to určite chcem vyskúšať a ak to nepôjde, tak vám aspoň o tých miestach niečo poviem. Takže sa veľmi teším a dnes je náš posledný deň na lodi. Čo je strašne smutné a nechcem na to ani myslieť a nechcem akože ani odtiaľ to moc ísť, pretože je to tu super. Veľmi sa mi tu páči a je to jedna z najlepších dovoleniek, na ktorých sme kedy boli. My to veľmi porovnávame s Bali, že je to vlastne na takej rovnakej úrovni, čo sa toho, ako sa cítime, týka. A naozaj ešte by som tu ostala aj týždeň, aj dva, aj tri, aj mesiac a je to veľmi zaujímavé, najmä tým, že každý deň vidíme iné miesta, iné mesta, stále sa tu niečo deje, stále niečo zaujímavé, zároveň si tu aj oddychneme, dobre sa tu najeme, naozaj všetko je super. Takže nechce sa mi ísť domov, nechce sa nám ísť domov, ale rozhodne pôjdeme na ďalšiu plavbu čoskoro znova a preto hovorím čoskoro, pretože si myslím, že to bude veľmi čoskoro a budem sa na to tešiť a pôjdem na tú plavbu s menším stresom, pretože tu sme išli trošku vystresovaní, nevedeli sme, že čo a ako, čo bude, bola to naša prvá plavba výletnou loďou, takže aspoň vieme, že je to super, že sa nám tu páči a že môžeme ísť na ďalšiu, zase na iné miesta, takže nemôžem sa dočkať, no a ja už tu takto sedím na balkóniku, akurát mám výhľad na túto Disney výletnú loď. Ideme sa nachystať a ideme do mesta. My sme sa rozhodli, že sa v Palerme budeme dopravovať všade pešo a bolo toto najlepšie rozhodnutie, aké sme mohli urobiť. Nie len preto, že Palermo je plné takých úzkých, pekných, historických uličiek, ale najmä preto, že sme omylom narazili na takýto typický taliansky trh s potravinami. Boli tam čerstvé ryby, ovocie, zelenina, rôzne sladkosti, talianske špeciality a veľmi dobre sme sa tam cítili, veľmi sa nám to páčilo, najmä tá energia a aj sme si niečo dali. My sme sa rozhodli vyskúšať tam takúto čerstvú šťavu z červených pomarančov, ktorá stala 99 centov a bola naozaj vynikajúca a veľmi dobre nás osviežila. Ja si viem úprimne predstaviť, že by sme v Palerme strávili oveľa viac času ako iba jeden deň. A keby sme tam toho času viac mali, tak by sme si určite na tomto trhu toho viac aj kúpili. Mňa najviac lákalo to čerstvé ovocie, ale naozaj sme boli veľmi najedení a neviem, ako by sme to zobrali na loď a či by sme to zjedli a nepokazilo sa to. Každopádne nám to tak učarovalo, že už teraz pozeráme ďalšie letenky na Sicíliu a to teda najmä do Palerma. My sme na trhu objavili aj takúto skrytú malú pekárničku, ktorú sme navštívili len preto, lebo tam bola neuveriteľná vôňa čerstvého pečiva a keby sme neboli tak strašne najedení, tak by sme si tam určite niečo kúpili a trošku aj ľutujem, že sme si nekúpili. Ten trh bol veľmi veľký, veľmi veľa tam toho predávali, boli tam naozaj milí ľudia a som skutočne rada, že sme toto miesto našli. Potom, čo sme z trhu odišli, sme sa vybrali do nášho cieľa, ktorým boli katakomby, ale ešte nás po ceste zlákala jedna pekáreň do svojho vnútra a v tejto sme si teda aj konečne niečo kúpili, pretože to tam bolo veľmi lacné a tej vôni sme jednoducho nemohli odolať. My sme sa nevedeli rozhodnúť, či si dáme sladké alebo slané, tak sme si nakoniec dali oboje. Ako prvé sme si kúpili arančiny, čo je v
podstate taký typický sicílsky street food. Je to taká vypražená gulička, ktorá je plnená rýžou a ešte rôznymi ďalšími ingredienciami, ktoré tam môžete pridať. My sme si dali s mozzarellou a prosciuttom a arančiny stalo 2 eurá. No a čo sa sladkého týka, tak to bolo úplne jasné, čo si dáme, a dali sme si pistáciový croissant, ktorý stal 1,20 €. Ideme na to. Je to strašne dobré. Je tam vlastne prosciutto, tam mozzarella, ktorej tam je strašne veľa, úplne brutálne sa ťaha. A ešte tam je rýža a celé je to vypražené. Ňam. Je čas na sladké. Neboj sa toho, roztrhnul. Wow, to vyzerá úplne brutálne. Joj, idem na to, teším sa. Ja som v živote žiadne lepšie sladké pečivo nejedla. To je... Už len keď kusníš do toho croissantu, tak je úplne taký maslový, že cítiš takú tú silnú maslovú chuť. Je úplne krehký, chrumkavý a potom kusneš do toho pistáciového krému a je to, že bomba. Je to neskutočné. Ňam, to musíš ochutnať. Idem do toho. Vyzeralo ste exkluzívne. Riadna kopa. Wow. Thank you. Grazie. Only one, thank you. No. V takomto autíčku sme si dali takúto zmrzlinu, inak ona asi nevidno na tom videu, že aká je obrovská, ale to je tak. Ale... 5 kopčekov. Mám iba 2? Extrém. To je jedna zmrzlina. To vyzerá luxusne. A je to práve talianské gelato. Tak toto má tú zmrzku. Tak toto vyzerá. A pýtal sa nás, že či chceme v kornutku, alebo v takejto buchtičke, alebo v kelimku. No a dali sme si buchtičku. Wow. Akože tá farba vyzerá podozrivo, ale je to strašne dobrá tá zmrzlina. Fakt je, že brutálna, úplne to chutí ako ten pistáciový krém. To je vlastne prvé gelato, čo máme v Taliansku. Mm-hmm. Ale je ho tak veľa, že asi aj posledné. Lebo to neviem, či zjeme, ale mňam. Ahoj, mačiť. Ahoj, ty si tu na dovolenke? A ty spinkaj. Ty si tu na dovolenke, mačička? A keď sme zjedli tú obrovskú zmrzlinu, tak sme sa konečne vybrali do katakomb. Tak, my sme sa boli pozrieť do miestnych katakomb, kde sú vlastne uložené. Niektoré majú aj cez 200 rokov, dokonca jedna tam mala cez 400 rokov. A bolo to fakt zaujímavé miesto, pretože tých bol tam je 8000 a dokonca je tam vraj najznámejšia múmia na svete, ktorá bola veľmi dobre zachovaná a bola to vlastne múmia
dvojročného dievčatka. A teraz sa tu prechádzame, boli sme v pekarničke, dali sme si zmrzku a ideme do múzea mafie, alebo teda pozrieť sa na memoriál mafie, pretože tu v Palerme a celkovo na Sicílii bola mafia kedysi veľmi rozbehnutá. Neviem, ako to tu je teda aktuálne, ale ideme sa tam pozrieť, ako to tam vyzerá. Po ceste k memoriálu mafie sme ešte navštívili katedrálu Palerma. Je to kostol postavený v 12. storočí, v ktorom sa zároveň nachádzajú aj kráľovské hrobky. Zvonku bol ten kostol naozaj veľmi pekný, mohutný, mal 4 zvonice a krásnu záhradku. A keďže sme mali dosť veľa času, šli sme sa pozrieť aj dnu, kde to bolo taktiež veľmi pekné a ako taká medzizastávka to bolo fajn. Boli sme sa teda teraz pozrieť do toho múzea, alebo teda do toho memoriálu mafie, ale aktuálne je to tam plné študentov, takže nás tam nepustili a povedali, že nech prídeme za hodinku. Čo nás ale prekvapilo je, že vstup je zadarmo, takže je to super. A my sa teraz ideme ďalej poprechádzať a ideme na najlepšie kanoly na celej Sicílii a dokonca veľa ľudí hovorí, že v celom Taliansku. Takže sa na to teším. Dúfam, že to bude stať za to. Parole amare si ottene con campar con un respiro si è smagne pure tu per chi sta morto ben mangiato tu alle mie cose. No, my už tu teda máme najlepšie kanoly na Sicílii. Zatiaľ najviac prekvapivá na tom bola tá cena. A to je to, že stalo iba 3 eurá a je naozaj veľké. Takže cena super. No a idem teda zistiť, ako má chuť. Ja som kanoly nikdy v živote nejedla. Takže to nemám ani s čím porovnať, ale uvidíme. Hádam, bude výborné. Je výborné. Je tam výborná tá ricotta a do toho tá chuť tých pistácií a tá chrumkavá oblátka na vrchu. Mňam. Vynikajúce. No, už nám nevyšiel štadión v Barcelone. Nevyšla nám túr na lodi a takisto nám nevyšiel ani memoriál No Mafia, pretože dnes je nejaké výročie smrti práve jedného známeho mafiána tu na Sicílii a práve preto tam dnes sú samé školské exkurzie a je tam veľa študentov. A aj keď nám pred 3/4 hodinkou povedala, že za hodinku, aby sme prišli, že nás pustia, tak nakoniec povedala, že dnes sú tam študenti úplne celý deň a že sa tam bohužiaľ nedostaneme. Takže tak. Takže sme sa tam nedostali, čo je ďalšia škoda, lebo to bolo znova miesto, na ktoré som sa tešila asi úplne najviac tu na Sicílii, ale nebolo nám to súdené. Nevadí. Takže tak, pozreli sme si aspoň, aké je Palermo krásne.
dobre sme sa najedli, dali sme si veľa dobrého jedla a nasali energiu mesta, ktorá je úžasná, úplne perfektná. Tu sa spieva, je tu veľa ľudí, je to úplne super. Každý sa tu na vás usmieva, každý je milý, prívetivý, každý vás pozdraví. Fakt je to tu. Je to tu super. Ja keď to teraz takto porovnávam s Rímom, pretože my sme vlastne v Ríme boli jeden deň predtým, ako sme nastúpili na loď, tak toto je oveľa, oveľa krajšie ako Rím, hlavne pretože v Ríme bolo oveľa viac turistov, oveľa viac ľudí, neboli tam tí ľudia takí milí a bolo tam neskutočne draho. A tu je naopak veľmi lacno. Samozrejme, že sú tu turisti, ale vôbec ich tu nie je tak veľa. A každý je tu na vás milý a tá energia toho mesta je úplne iná, že vidno, že tam už v tom Ríme je to veľmi turistické a tu je to naozaj také domáce, talianske. Boli sme v talianských pekarníčkach, kde neboli žiadni turisti, takže úplne super. No my už ideme teda naspäť na loďku, je práve poludnie, je 12 hodín, takže ešte máme v podstate pol dňa pred sebou a ideme ešte niečo pekné zažiť, ideme sa asi ešte trošku poopaľovať, oddychnúť si a užiť si náš posledný deň na lodi. No, tak my už sme si teraz asi 2 hodinky oddychli, poopaľovali sme sa, ja som si čítala knižku a ležali sme na slniečku a teraz som sa išla pobaliť, keďže už zajtra ráno naša plavba vlastne v Ríme končí, takže najvyšší čas sa pobaliť, keďže už sú nejaké 4 hodinky po obede. Chceme ísť ešte dnes na sneky, chceli by sme ísť na nejaký program, pozrieť si odchod z Palerma, pôjdeme na večeru a tak. A ešte aj hráme hokej, ale ten si asi nestihneme pozrieť. Takže som si išla zbaliť veci, aby som to nerobila na poslednú chvíľu. Musíme ešte vyzistiť, ako sa dostať z lode. A zajtra pôjdeme domkou. Takže tak, už sa nám to, veru, naozaj kráti. Po tom, čo sme si pobalili všetky veci, čo netrvalo tak dlho, pretože sme cestovali iba s ruksakmi, sme šli ešte na sneky, kde sme si dali čurosky a nejaké to ovocie. Spokojní a najedení sme sa šli potom pozrieť na to, ako naša loď vypláva z Palerma a na naše prekvapenie tam bolo naozaj veľa ľudí, ale pri takom krásnom výhľade sa tomu vlastne vôbec nečudujem. Pri odchode sme si ešte stihli pozrieť výletnú loď od spoločnosti Disney a bol čas ísť do Ríma. Po dlhom pokochaní sa výhľadom na naše posledné vyplávanie z prístavu sme šli na večeru a tentokrát sme nešli do a la carte reštaurácie, pretože sme tam vždy dosť dlho čakali a nemali na výber nič, na čo by sme mali chuť, tak sme šli iba do bufetovej reštaurácie, kde sme si dali nejaké cestoviny, mäsko, syry, šalát a niečo sladké. A nastal čas ísť si pozrieť posledný a zároveň ten najkrajší západ slnka, aký sme na lodi zažili. Tento čas sme využili najmä na to, aby sme sa porozprávali, zaspomínali na tie naše najkrajšie zážitky z lode a zároveň si uvedomili a taktiež vyjadrili svoju vďačnosť za to, že sme to mohli zažiť bez akýchkoľvek problémov. Dovolenka na výletnej lodi bola naozaj nezabudnutelným zážitkom a priala by som každému jednému z vás, kto toto pozeráte, aby ste to aspoň raz v živote zažili. Pre nás to rozhodne bolo nezabudnutelné a už sa veľmi tešíme na to, kedy to zažijeme znova. Potom ako zapadlo slnko, sme sa šli ešte pozrieť na večerný program, tentokrát to bol muzikál. A potom sme si šli ešte posledný krát sadnúť na náš balkón a užiť si tento krásny výhľad na otvorené more. Najlepšie na tom bolo, že bol práve spln a videli sme, ako sa mesiac krásne na hladine vody odráža a zároveň na druhej strane bola iba čierno-čierna tma. A na druhý deň sme si pri príchode do Ríma dali naše posledné raňajky. Thank you.
Ahojte, tak je to tu a náš posledný deň na lodi práve prišiel. My sme sa boli teraz naraňajkovať na posledné raňajky, dobalili sme si všetky posledné veci, vyplatili sme si účty, ktoré sme tu mali nevyplatené a ideme domov. Ideme domov. Ten týždeň bol úplne perfektný a neviem si ani predstaviť, čo by ešte mohlo byť lepšie. S tým, že mám pocit, že ten týždeň ani tak rýchlo neubehol, ako som očakávala. A ubehol dosť pomaly, hlavne teda preto, že sme videli niekoľko nádherných miest. Boli sme naozaj vo veľa mestách, na veľa miestach, veľa sme toho prešli, precestovali. Bolo to úplne perfektné, stále sme naozaj zažívali niečo nové a ja túto skúsenosť hodnotím 10 z 10 a rozhodne sme na plavbe výletnou loďou neboli posledný krát, práve naopak. Myslím si, že týmto to ešte len začalo a že teraz tie plavby budeme vyhľadávať ešte oveľa viac. Ja už tu takto sedím na balkóniku, my už sme vlastne s loďkou v Ríme, teda respektíve nie v Ríme, ale v Civita Vecchi, čo je asi hodinku od Ríma. Takže sme na mieste, z ktorého sme vlastne vyplávali a pôjdeme vlakom na letisko do Ríma a o 14.00 nám to letí domov. Takže tak. Je mi ľúto, že už to skončilo, pretože viem si predstaviť to určite ostať dlhšie a naozaj sa nemám ani na čo sťažovať, ani vlastne nič tu nebolo negatívne, teda okrem toho, že mi jeden večer bolo zle, ale dopadlo to nad moje očakávania a my sme aj išli na tú loď taký trošku neistý, že či sa nám to bude páčiť, či to náhodou nebude nuda, ale práve naopak, vôbec to nuda nebola a páči sa nám to teda veľmi. Takže všetko pekné sa raz skončí a dnešným dňom teda končí aj naša plavba výletnou loďou. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste pozerali tieto vlogy, ktoré som vydala. Ja sa už nemôžem dočkať toho, ako ich budem strihať, pretože mám 5 hodín záberov a myslím si, že to bude naozaj super a bude to pravdepodobne najlepšia séria cestovateľská, ktorú ja som kedy dala vonku a nemôžem sa toho dočkať. Takže ďakujem, že ste tie vlogy pozerali, ďakujem za všetky pozitívne ohlasy, že sa vám to páčilo, pretože ich bolo naozaj veľmi veľa. Ďakujem za všetky komentáre, za všetky lajky, za všetky odbery, naozaj za všetko. A som teda rada, že vás môžem inšpirovať k cestovaniu a že možno veľa z vás inšpirujem práve k tomu, aby ste aj vyšli na takúto plavbu výletnou loďou a že som vám mohla ukázať, ako to vlastne vyzerá, ako to chodí, ako to prebieha a podobne. Takže ak sa vám táto séria alebo aspoň toto video páčilo, budem vám vďačná za každý like, komentár. A ak ešte u mňa nemáte odber, tak aj odber, pretože keby každý, kto vidí tieto videá, mi dá odber, tak už mám naozaj oveľa viac tých odberateľov a veľmi by mi to pomohlo, pretože vám to zaberie pár sekúnd, je to úplne zadarmo a mne to pomôže, keďže ja vlastne z YouTube ešte nezarábam nič, ani cent a robím to vlastne iba tak, pretože ma to baví a tie vaše reakcie sú pre mňa také zadosťučinenie za to, že aspoň vidím, že to má zmysel a že to môžem robiť aj naďalej. Takže ešte raz vám ďakujem pekne, dúfam, že máte krásny deň a nás teda dnes čaká cesta domov a mňa ešte potom skúška posledná na výške v Bratislave, na ktorú pôjdem hneď z letiska, takže držím palce, aby som to dala, keďže je to zase celkom riskantné, ale veď to dám, nemôžem robiť drahoty. Takže ďakujem ešte raz, prajem vám krásny deň a vidíme sa znova onedlho pri ďalšom videu. Wow, táto cestovateľská séria je bohužiaľ za mnou a ja som úprimne nečakala toľko a najmä takých krásnych pozitívnych reakcií na všetky videá, ktoré som vydala von. Som naozaj tisíckrát vďačná každému jednému z vás, ktorí ste si tieto videá pozreli, ktorí ste si ich užili a najmä teda tým, ktorí mi aj zanechali nejakú reakciu, odber, like alebo komentár. Veď viete, ako to chodí a naozaj neuveriteľne ma to potešilo a som naplnená vďačnosťou za to, že sa vám to tak páčilo a že som vám to takto mohla odprezentovať. A aby som vám mohla tak nejak
oplatiť to, čo ste mi vydali počas vydávania tejto cestovateľskej série, tak som sa rozhodla, že urobím jedno veľké, obrovské Q&A video, alebo teda video na otázky a odpovede. Chcem, aby sa to Q&A video týkalo najmä cestovania, teda predpokladám, že hlavne sa budete pýtať ohľadom plavby, čiže pokojne sa pýtajte čokoľvek, čo vás zaujíma, či už aká spoločnosť lode to bola, čo sa nám páčilo, nepáčilo, koľko to stálo, keďže viem, že to vás určite bude zaujímať, takže aj na to odpoviem v tom ďalšom videu, ale čo teda od vás žiadam, alebo čo od vás potrebujem je to, aby ste všetky vaše otázky a dotazy písali do komentára pod týmto videom. Ja samozrejme tie najčastejšie a aj najlepšie, najzaujímavejšie otázky vyberiem a v ďalšom videu, ktoré teda vyjde o týždeň, na ne všetky odpoviem, vyjadrím sa a teda verím, že vám to zase niečom o kúsok pomôže. Ako som už spomínala, nemusí to byť iba o plavbe, samozrejme pýtajte sa, čo vás zaujíma, ale keďže môj Instagram je primárne o cvičení, tak by som chcela, aby to takto na YouTube bolo primárne o tom cestovaní. Takže teším sa na vaše otázky, naozaj sa nemôžem dočkať toho, čo sa ma opýtate, na čo budem reagovať. Ja veľmi rada rozprávam, ako ste si mohli všimnúť, takže sa aj na to veľmi teším. A teda všetko mi môžete písať do komentára. Znova budem vám veľmi vďačná za každý odber, like, komentár, reakciu, za všetko a teda vidíme sa o týždeň pri Q&A videu o cestovaní. Už teraz sa nemôžem dočkať.